No co, Patrice? Na co ste tu prišli? Daj Boh šťastia tomu domu. Ideme až ďaleký Mihaľové z východu, bo me čuli, že sú pre krásnu nevestu až doma v Martineváce. Máme. Je tu tá nevesta, dobrú chyžu sme zvolili. Áno. Rozumíte nám? Teda? Dobre, po slovensky. Dobre, pekne, tak to sme radi. Tak čo? Myslíš, že to Dáme ju alebo nie? Neznám, zdá. Myslíš, že to ona? Dáme vizec. Kýže to pachu. No trvá! Nie, to bolo nás. Dobre, už ideme na ostrov, dobre? Zistili sme, že nemáme slov. Normálne, že... Nemáme slov. Normálne som z tej svadby v šoku. Bebe, ty sluchaj Nikušu, bo keď ju nebudeš sluchať, tá te zabije, tak jak ja zabijem jeho, keď sme nebude sluchať. Sluchaj, nesluchajú, lebo dobre známe, že toto ženy sebe furt vydomujú veci, jak znajú. Táto pani Vedana je moja manželka, ktorá je náš veľmi výrečitá. Dneska je veľmi tichá. Verím, že tieto dni v roku budú častejšie a ešte raz, tento deň je váš, takže všetko dobré.